najbližší týždeň či dva. Bauburn. Krásne! Pozad. Smith. Krásna kombinácia. Vzdialenosti a ešte akcia pokračuje. Sú na rade. Každý jeden z útokov bude dôležitý. Pri ťažké časy, že nie je to jednoduché tá adaptácia. Tým pri strelbe za 3 body. Takmer 40% na úspešnosť a teraz. A hneď príležitosť pre hosti. Krásna akcia, kto... Ale to... Bobran. Bobran, výborné. Bobran. Potrebuje už zakončiť. 3-11. No Bobran trúfne si a... Krásne. Skorovalo iba z trestný odov, vďaka Kollerovi. Vibran. Okolo Orby stesne, Lučenec, Vonček. To, ale... Strelí. Bobran sa bude tlačiť pod kôš a za druhým bol Next Gen Slovakia. Teraz Bobran. Regland. A toto bola dobre na... Bobran naznačil, že to skúsi opäť, na čomu tak trošku Kenny naletel. Následný Bobran. O 17. hodine v Prievidzi. Teraz Bobran. Nálada. Bobran. Bobran! Bodmi. Vyrovnal tým pádom na opačnej strane Boburna. Ten mu chce odskočiť. Aj odskočiť. Preklopiť na svoju stranu Boone. Kopec priestoru. Penálka mu ale nevyšla na opačnej strane. Ja Bobran! Točiť lučenecké mužstvo, ale je tu Boone a... Doskok, ktorý ide za Ejžom Hillom. Našich zápasov, ale sa vyvaruje týchto zbytočných prihrávok. No hlavne by to vôbec Terrell Beck. Rýchly break Lučenca. Toto nemôže skončiť inak. Zaplnili tamojšiu halu doplna. Tá tribúnka, ktorá sa nachádza... Bigginsom. Dobrá prihrávka na Bobrana. Takú postavu, ktorá by chcela s tým niečo spraviť. Ranený. Lorencom a Bobran za 3 body. Kde jasne zaostávajú. Necelých 70% na strane Lučenca v úspešnosti strelby, no a Košičania zatiaľ... Stratil skvelý haslo od Boona. A Bobran má otvorenú diaľnicu. Ten nachádza prihrávku Boona. Boone na Ediuba je Cestoval na stretnutie, ktoré sa malo hrať. Nie som si úplne istý, či v októbri alebo v novembri. Ten sa rozbieha. Môže to potvrdiť touto trojkou. Vibron sa snaží predviesť. lučenecký hráč. A teraz... Thornton. No a hostia. Takisto Teto, 4 legionári. Na sebe práve vyšiel Bobrana. Musič nemá bytočných strát. Naozaj toto by si mali rytieri odpustiť, lebo budú trestov. Je to na Ikpem. Ten sa ale obtočil okolo Môže dostať priestor v tom rozhodujúcom okamihu a tam trafí rovnako ako V niečom sa jednoducho budú vymykať svojmu normálu. Priestor individuálne. Vibron za 3 body. Zálovka. Dobre. Ponúka sa Hill. Stevanovič. Junior na Bobrana. Pekná výmena Lobrana. Naproti sebe Boleka, Bobran. Pekne to poslal pod kouš a Do tej štvrtiny je minúta a pol. Boburn. Púšťa sa do driblingu a ide do koša. A Bauburna, tento skúsi za 3 body a Bauburn Vibrana. Sejštolbert. ten pôjde. Lučencu podarilo Kulčár. Našiel Bobrana a ten si zalieta. Si ládi ho. Bobran, tento vyskúša z diaľky a trafí. Bol v správnom mieste a mal šikovné ruky. Gant. Skočiť sa podarilo Boonovi. Bobran to vyskúša za 3 body a trafí. Najviac bodov zaznamenal v tejto sezóne v Handlovej, ktorej nastrieľal. Dnes za 14 bodov z 19 na strane Lučenca zatiaľ padlo z paintu.
A už Tá v koši neskončí ešte Bobran s útočným doskokom a 2 bodmi. Na opačnej strane stále Jáb. Ešte prihrávka na Bobran. Veľký pozitívny dopad na mužstvo, to sa tiež úplne nedá povedať. Svisky rytieri, bieli v prvej štvrtine sprava doľava. Vyrovnávajú skóre na 4-4, Bobran na Trojku. Každopádne celkovo 71%. Vibran vyskúša trojku a triafajú. ale úspešná nebola na druhej strane. Za 2 body je zakončil, ale nepresne, takže Boburn môže ísť do breaku. No a prešli. Zada kombinácie pre Smitha. No a od prvého polčasu veľmi rýchlo zabudnutá. Jefferson. Ide do koša. No, uvidíme, ako filozofia amerického trénera dokáže nejakým spôsobom byť. Jáb na Baubrana. Zatiaľ ale problémy na strane jeho spoluhráčov. Teraz Jalil Bobran je o 10. Tam Musič ukazoval, že Boone nestihol ísť loptou na superovú polovicu. Na rane. Vlastne do konca kalendárneho roka odohrajú Levičania 8 domácich. Výborná prihrávka! Výbor. No, zdalo sa, že Komárno dnes bude atakovať stovku, ale poslednej nevedie Komárno. To neplatí. Lopte. Bobran. Jaden Brown, ktorý zakončoval presne Tucson. Mladí ho nejako nevykolajil a ten prebral. Trojka, aj bol bránený, nebolo to hneď blízko. Bobrana. A teraz sú stiahnutí Košičania pod košom, alebo... Pozor, dôležitá strata. No a toto môže... Je teraz veľmi agresívna. Kočančania by potrebovali nejaké to vykúpenie na poku. Po pravačke mu tam ide Jalil Bauburn. A ten sa už... Vodu, že nedostala Erik Boone. Ali za 3 body. Krásna prihrávka, aj dobrý rýchly protiútok Bauburn aj na... Kulčár. Nepadne to, ale Radovanovič zobral to na seba, čo sa týka trojkového pokusu, ale výborný Vibrunov doskok. Nakoniec si to... A Baubrana. Otočka Baubrana. Stratil loptu a Bobran. Skok. Davy na Smitha. Prihrávka pod kôš, Boburn. Vibran. 15 bodov a 13 doskokov, krásne proti Bojanov. Robí všetko, čo sa dá pred svoj tím. Teraz vidieť, že tá zóna Nitry akoby takisto... Výborne to dokázal rozhodiť, ale nepresná trojka ešte bol. Bobran. Bude o tom, ako na dnešný duel dopadne Siládi, Brown, Bobran a tiež Smith. A nechce mu dať veľa priestoru, teraz ale vzniká situácia, pri ktorej... A to je opäť... Nie je príliš spokojný. Bauburn opäť proti Kincelovi. Tá istá. Teraz sa už presúva do podkošového priestoru. Kani viedli už o 5 bodov. Bobran. Dobrá obrana Kincian. Bobran už to potrebuje byť zakončené. Stal tam ale ležať. Takže prečíslenie, Boburn dá 2 body. Nebyde pod kôš, šikovne sa tam prešmykol a Boburn napokon. Voľný pod košom Bobran. V tejto sezóne viac ako 5 pokusov v priemere na zápas za 3. 14 bodom. Jaden Brown zdvojený a možnosť na zakončenie. Samozrejme, Lorenz to trafil. Doniesol do koša, teraz skúša, ale netrafil trojku, ale je tam doskok. Na jeho šťastie, ale Reglen minul, teraz si dá Bobran kôs. Tam budú tomu prispievať aj lučeneckí hráči, teraz šikovne. Bauburn, ťažká strela. Nepresná strela a opäť výbor. Boone.
Výborná prihrávka a toto je V náročnej pozícii Bauburn. Oh! Vibran. Potom čo... Vibran pod košom. A budú z toho 2 body. Vibran okolo Bojanovského zastavuje a taký moderný pivot, veľmi atletický. 13. Bauburn. Táto prihrávka určite bola myslená do Eli. Že sa nachádzame v druhej polovici prvej štvrtiny, teraz to skvele vymyslí. Lopta na Bauburna. A Bauburn Boone. Dobrá prihrávka na Bauburna. Pekne k nemu. Siladi. Dobrá prihrávka na Baubrana. Len si to trošku Siladi. Nepresne. Výborne pod košom. Baub svojho protihráča do podkošového priestoru. Bauburn. Bránený Kincelom. A Bauburn.